Ak nemáš peniaze, tak si len hlúpy a nevieš ako podnikať. Tak divákom prezrať, že v čom podnikáš ty, Milan. No, tento rok som už kúpil 4. byt a všetkých prenajímam. OK, a ako si sa dostal k tomu prvému bytu? Zomrel mi ujo a ponechal mi 3 byty. No a 4. som dokúpil. A baví ťa práca prenajímateľa? Ale hej, vieš čo, ráno vstanem, zvýšim neohlásenie nájomné o 20%. Vieš, je to kreatívna robota. Potom mi volajú, že joj, nejde teplá voda, vieš, tak otužuj. Skvelý čas na otužovanie. Joj, nejdú nám radiátory, je nám zima, vieš, obleč sa. Joj, ale nejde nám tiež splachovať záchod. Máš tam záradu, využij, čo máš. Vieš, musíš byť v tom mindsete, alebo včera mi volá, že joj Milan, mám tu plesne a už 2 týždne kašlem a mám horúčky a som z toho chorá. Vieš, tak je ti zima, alebo máš horúčky. Je to práca s ľuďmi, ale tento biznis ťa to naučí. A to už sme skončili, alebo...